Ale ja vám nič nepoviem. On nám nič nepovie. Ako asi pustíme, nie? Posaďte sa na zem. Boli ste s ňou dnes v nákupnom centre. A čo ak áno? Čo je na tam? Poslali ste jej do väzenia na mobil fotku strážnika u syna. Odfočil som chlapca, ale neviem, na čo jej to bolo. Znovu, čo je na tom? Tak pozrite, Kate. Buď nám povedzte, kde je Laila, alebo nám dajte číslo jej telefónu, nič viac. Spolupracujte a môžete odísť. Vrátite sa do svojej izby k svojej matke a môžete robiť sprostosti ako obyčajne. Ja neviem, kde je. A vy ju nikdy nenájdete. Dajte nám číslo jej mobil. Nepamätám si ho. OK, bráni Lailu ako pri štokholmskom syndróme. Domnievam sa, že sa mu vyhrážala. Omyl. Jules, musíš mi požičať pár vecí. Počúvajte, Kate. Naozaj nám tu chcete hrať údatného. Za ukrývanie väzňa na úteku vám hrozí 10 rokov pasvy, natvrdo. Ona mi povedala, že ju prepustili na podmienku. Nemám dôvod neveriť jej. Naivné? Možno. Ale nie trestné. Videli ste vonku tých chlapíkov čumiacich do zeme, Kate? Aj s nimi Laila randila. Naleteli ste. Už vám nič nepoviem. Tak kde je? Choďte von. Čo prosím? Von. Vám poviem to isté. Dovolila som ti hovoriť? Nie. Ospravedlň sa. Nebudem ti to opakovať dvakrát. Dajte. Prepáčte. Obaja vieme, že základným pravidlom vzťahu otroka a jeho pani je dôvera. A diskrétnosť.